Je zaletala na tučinťa. Ja sam druge strane ovdje. Thank you.
pekne prírodne normálne zelená. Natáčam, áno. To bola dobrá šupa na osku. No aj máš ďurkný don, hoď mu ho. Ide. Bolo to všim prvý raz, že sa podalilo takto dostať dole. Tam budú mať hnízdo asi, ne? Tak mu ho ze spodu vytlač. Vysúteli vrabca z hniezda, no. No. Učiny povymetané. Všetko gud. A dnes sme vyseli asi túto vode na tejto džupke. Ináč pohode.